Krstiť budeme s Wi-Fi-novou polievkou. Toto je Wi-Fi, ale není originálny, bo ja som si myslel, že to bude originál. Sunpay, dobrá prestávka sa to volá. Takže ja podržím to CD-čko a ty ho pokrstíš tou dobrou prestávkou, hej? No, skoro tam vysypeš, ak to tam zaleješ. Toto je to CD-čko, ktoré by sme strašne radi predali v 10 000 náklade, ale až sa nám to nepodarí. Aspoň 3, keď predáme, budeme radi, určite. Filip si kúpi 3, náš krstný táto. Takže... Nenacvičili sme si to. Hej, tam je ešte aj korenie vnútri. Vegeta, alebo čo to? Všetko to tam daj, nech to je dobré. Ešte poprosím mojho asistenta o slížiky. Zatiaľ sa nám spení na panvici cibulika. Výborné, ďakujeme ti, Filip. Naška si táto. A teraz ideme hrať kalendár. Nechceš si s nami zaspievať kalendár? To ja viem. Nevieš. Vieš to! Vieš to! Vieš to! Skúsime to s Filipom, že tak nám to pôjde, no? Dobre. Prepáčte, slečna, alebo pane, že som vás trafil. Dobre, ďalšia pesnička sa volá Kalendár. A Miško, poprosím ťa oživiť tento mikrofón pre Filipa.
Takže sme pripravení na ďalší piesek večera. Ďakujeme Filipovi, nášmu krstnému tátovi z kapely The Wits, ktorý nám pokrstil EPčko krásne výfónom značkovým.